bol to zápas, ktorý bol dôležitý pre nás všetkých a potrebovali sme body. A samozrejme nie sme úplne spokojní s tým začiatkom a to musíme trošku zlepšiť do ďalšieho zápasu, samozrejme, ale už sa ukázal charakter toho týmu, dvakrát sme boli dole a mali sme tam ťažké oslabovky, takže sme radi za tie body a sme to týmu uhrali. Dá se říct, čím jste se vyhrabali? Prosím? Dá se říct, čím jste se vyhrabali z toho dvoubrankového banka? Tak zomkli sme sa ako chalani, vedeli sme, že potrebujeme dať pevnejšie chytiť hokejky a zamakať. Podarilo sa nám to, samozrejme, Hrašek samozrejme zase podržal bránke, takže bolo to super týmové víťazstvo a ideme ďalej. Se vám jelo na ten poslední nájezd, protože asi pro střelce je to výhoda, když se může rozhodnout, ne? Vedel som, že ten golman je veľmi dobrý, tak samozrejme chcel som vyskúšať niečo iné. Snažil som sa niečo nejako prekvapiť, tak som rád, že to vyšlo na tom druhom. Ten backend je taková slovenská specialita. Vy ste to dal, pak Hudiel to samé, taky to dal stejne ako vy. Vlastne. Aj tak, ako hovorím, snažil som sa ísť dole, pozrieť sa, čo ako približne stojí, tak som rád, že mi to vyšlo. Co říkáte Hudimu, že vlastne to zopakoval? Tak samozrejme nechcel som nahrávať, takže myslím si, že on to nás vie a dokazuje to v tej kariére a tak som rád, že mu to dneska musím. Tak. Ale už se směje, tak je to lepší. Marku, co vám spíš vás uklidňoval trenér v tom timeu, nebo co vám tam musel říct, protože pak jste se jakoby trošku probrali v té první třetině vlastně po těch dvou inkasovaných golech? Tak nemyslím si, že nás uklidňoval, skôr sme potrebovali trošku nejaký impuls a trochu sa prebrať a začať hrať naplno. Takže ako hovorím, ten začiatok nám nevyšiel, ale verím tomu, že ďalší zápas to lepšie. Tak Lasku již sedval? Dá sa povedať trošku, áno. Hrál jste poprvé to derby, tak už víte, co obnáší. Tak vieme, že trénujú za super hokej, ale tak celé majú tu titul, vyhrávajú. Je to dlho vždycky ťažké hrať, čo som počul, takže dneska som sa o tom sám presvedčil, tak o to cenejšie si myslím, že z tej boli, ktoré sú odnášané. Myslím to spíš, co to znamená pro Vítkovického hráče a kapitána, hrát proti Třinci, jestli už ste to načichl, to derby. Tak ako samozrejme, ako som povedal, už vedeli sme, že to bude dôležitý zápas pre nás, pre všetkých, čo sme tam v klube, takže som rád, ako hovorím, tie body sú cenné a hlavne od takéhoto kvalitného supera. A trenér Varaďa také něco před zápasem speciálního, nebo to nechal úplně být? Nemyslím si, ale nebolo treba asi od neho nejaké vážne slovo, aby sme všetci rozumeli a že dneska musíme hrať trochu aj pred neho, takže sme radi, že sme udopili to víťazstvo, samozrejme.